Dobrý deň. V tutoriáli vložíme na webovú stránku cirkevného zboru obrázok do slidera. Napíšeme nadpis k obrázku. Obrázok sa nám pridá pomocou článku, ktorý sa nám zobrazí vľavo hore. Aby sme upútali, ak robíme akciu, ktorá stojí za to a chceme dať na stránku aj upútavku, tak dáme ho do sekcie Pripravujeme. Kompletný postup urobíme takýmto spôsobom. Prihlásime sa, napíšeme heslo, vyplníme antisponovú rovnicu 6 - 4 je 2 alebo inú, ktorú nám ponúkne. Pôjdeme do prostredia WordPressu a začneme pridávaním článku. Hovoril som o nadpise. Ak chceme, aby článok bol pripnutý do slidera, tak pripnúť článok k titulnej stránke do slidera. Takýmto spôsobom zaškrkneme a poďme na obrázok, o ktorý nám pôjde. Toto políčko nevyplňame ani toto. Je to prednastavené, ale obrázok si pridáme. Pridáme si ho s tlačením nahrať súbory a tu nám tento priestor pýta pre nahratie súbory hocikde. Nájdeme si obrázok. Mám predpripravené. Prvotný obrázok bol takejto šírky a veľkosti, ale do slidera by ho bolo dosť problematické umiestniť, pretože my ho máme ten slider skôr na šírku ako na výšku. Preto ho bolo potrebné usporiadať takto. Prekopírovalo sa z jednej polovice doľava, z druhej doprava. Upravil sa na rozmer 1140 na 395. Je to tento rozmer najideálnejší pre slider. Hlavne ak sú teda texty, kde nám závisí na presnosti vloženia do slidera. Tento rozmer musíme dodržať. V prípade iných obrázkov, keby sme dali prírodu, kde nie je dôležité, či je obrázok trošku vľavo, vpravo, vyššie, nižšie, tam až tak striktne dodržať rozmer 1140 na 395 nemusíme. Vložíme obrázok do nahratého do priestoru pre nahrávanie. Nahral sa, ako vravím, 1140 na 395. Nadstaviť si ho ako prezentačný a je nadstavený. Máme odškrknuté, že to pôjde do slidera a máme zatiaľ obrázok. Pridáme nadpis. Nadpis dám, aby sme si zapamätali rozmer, ktorý si upravíme obrázok v Adobe Photoshope alebo prípadne v Gimpe alebo v inom obrázkovom editore. V pixoch je to rozmer obrázka a dáme text. Text pridáme z Wordu. Máme pripravené vo Worde tento text. Dáme kopírovať a vkladáme cez ikonku Vložiť z Wordu. Kvôli tomu, aby nám očistilo text od prebytočných kódov, bo samotný Word generuje nepríjemný krkolomný kód. Vložiť, je to vložené, pozrieme sa do textového editoru, že bez kódu to máme. A článok je hotový. Stačí ho publikovať. Stlačíme publikovať a pozrieme si, či sme boli úspešní v našej práci. Áno, hneď sa nám objavil ako prvý. Keď na ňo klikneme, pustí nás na článok,
ktorý máme tiež napísaný presne tak, ako sme chceli. Objavil sa článok aj v tejto ľavej hornej časti. Ale ešte ho chceme dať tu. Máme tam zatiaľ text. Veď Boh tak miloval svet. Evangelium. My ale pridáme tento text do vertikál markuj widget, ktorý sa nachádza v tejto časti. V sidebare si zapamätáme, že keď budeme robiť nový text, takže to dáme do widgetu. Dáme si na nástenku, prepneme si na nástenku a ideme na nadstavenia vertikál markuj. Tento widget náš nám umožní, aby tento widget nám umožní, aby nám text bežal. Pridáme si nový add new. Vložíme nový. Z Wordu zase si ho skopírujeme, ale aby sme ho čistili od kódu, otvoríme si poznámkový blok, stlačíme ho, otvorilo sa a vložíme. Text sme vložili, očistíme ho tým vložením a vybratím. Vybereme a vložíme, neukladať zmeny. Vložíme tu. Očistený text od formátovania je v markuji a pridáme link. A ten link pridáme tak, že ja mám web stránku otvorenú aj v Opere. Navštívime ho, klikneme na článok, klikol som a pozrieme si jeho adresu a od lomitka po koniec si označíme otáznik Pčko, kopírovať a to je vlastne číslo tejto stránky. Číslo stránky vložím, enter link, prilepiť, vložím ho tu, aby ma na ten článok potom po kliknutí na daný text usmernilo. Musím nadstaviť, že do ktorej skupiny, aby mi ten náš markuj išiel, dáme do widgetu. No a keď to dáme do widgetu, insert details, expiračný dátum, kedy to má skončiť, tu si vieme tiež nadstaviť. Tak sme nadstavili všetko správne. OK, vložili sme to tam a pozrieme sa na vertikál markuj, či to tam je. Áno, je to tu, je to v group widget a vlastne skontrolujeme, či nám to ide. Refreshneme stránku. V prípade takto, aby sme ho hneď videli. Láska, rešpekt, stretnutie manželov, snúbelcov, párov, rodiny v cirkevnom zbore, bývalá kasa, veď Boh tak miloval svet. Čiže nám to tu beží, ten text. Máme článok aj tu. Samozrejme je aj v slideri. A keby som sa bývalá kasa odklikol na ten text, tak ma pustí rovno na článok. Keď by som chcel potom ten článok neskôr vymazať, není problém, navštívime stránku, lebo on po čase expiruje, tak ho vymažeme, klikneme naň
Dáme upraviť článok. Pridať súbor. Pustí nás do obrázkov. Klikneme na obrázok. Zmazať navždy. OK. Zmazať, presunúť do koša celý článok náš. Presunieme. Nadstavenia. Markuj, vertikál markuj. A deletneme. OK. Láska rešpekt deletovaná. Opustíme stránku. Ďakujem vám za pozornosť.